Dobre, tebe to nevadí. To si bol už nedočkavý, čo? Prečo? Však ja som povedal, že keď to príde, tak to príde. To je kamoška. Takto? Som hore už od druhej. Ako? Že od druhej som hore, on ma zobudil. Kto ťa zobudil? Vieš, že nemohol zaspať, tak si pustil televízor, hral tam a ma to zobudilo. Tí dvaja, čo tam bývajú s tebou na izbe, Pohode sú. oni tam zostávajú? No áno, však oni už nemal kam ísť. Jeden tam má 75 rokov a druhý má 64. Alebo 62 najďalej. Oni sa ku mne správajú ako takí starší bratia. Ako čo? Takí starší bratia, tak sa ku mne chovajú. Na jedného si sa sťažoval. Tak ale keď je najebaný, tak vieš, to sa tak nepočítaš. Tak keď je trezvý, tak taký len. Hej? On keď si vypije, tak on pije veľa toho vína a potom je večer robí. Naposledy, keď mal veľa vypitého, tak nadával pri obede, že stále volal. Ja som mu nič nepovedal, lebo keď je opitý, tak čo mu môžem povedať? Keď bol trezvý, by si to nezvolil. Jasne. Tak som to pravda tak zarezervoval, vieš? Keď je striezvý, tak je pohodné, áno? Áno. Ahoj. Asi za pol hodiny budem na Brezovej. A kde ty bývaš, aby si nemusel chodiť von? Čo tam nebývam, tam vždycky bývam. Ja som na rybách inak, či žena príde, keď sa volá žene, ona vybeže von, dobre? Ty si na rybách? Nevadí, ja som v pohode. Dobre, tam nebývam, dobre, ja zavolám žene, ona vybeže von. Ja ani neviem, kde ty bývaš. Čo tam si pred Teskom, pamätám si nie, Jaj, dobre, pred Teskom ja zastavím, dobre? pamätám si, kde si sa stretali. Aj, dobre, Tam pohodne. bývam, dobre, Maťa? Jasne. Zavolám potom, keď prídem, dobre? Dobre, ahoj, čau. Dobre, čau. Čo ryby? No, chcel mi chytať ryby, ale zdá sa, že ani mu to nejde. Musíme si z Brezovu. Býva na Brezovej. Ideme cez Prietrž, no? Čo? Cez Prietrž ideme, no? No? Tam som už dohľadal. Čo som mal rád v tej Prietrži, tak to bol ten futbal, čo sme hrávali. Ja viem, že si hrával futbal. Však to ma tam tak najviac bavilo. A boli sme
celkom dobrý, druhý sme skončili. 12. Tak jak aj to. Tam v Senici moc nebol snad. Nebo? Však si videl. Ani som si nevšimol. Tam akurát tak prešlo včera. Ešte dneska. Teraz za tým, čo ideme, tak je môj dobrý kamarát. Už sa dlho poznáte, že? Čo? Vy už sa dlho poznáte. 20 rokov. To je dosť. Aj sme robili spolu. Ako v tej firme? Máme production. Si ho zaučal? Nie, on je... vedúci... Výroby? On je vedúci... technického oddelenia. Ja som tam nastúpil, tak trošku podcenoval. Si myslel, že v jedno mesto to nič nevie. Zas kdo? Áno? Dobrý deň, teraz volám z domova, sestrička. Viete čo, ja som vám zabudla dať Tomášovú kartičku poisteňovú. Keď by Ježiš. náhodou ste potrebovali, neviem, čo sa vám bude chcieť vrácať, či už nebudete jej brať. No snad nebudeme potrebovať, budeme len doma. Úplne mne sa to zabudlo, vždycky dávame a zabudla som na to, no. To Však keď by nevadí, niečo nemáte tak ďaleko. no to nevadí, tak keď niečo, tak dobehnem, dobre? Jo, dobre, okej. Lebo zostaneme len doma, tak nikam nepôjdeme, tak Jo, áno, to ste na miestu. No, úplne mi to nejak si nenachystám si dopredu a tak potom človek rýchlo zabudne. dobre, No, dobre. dobre, tak, okej. Dobre, tak majte sa pekne. Ďakujem pekne, aj vy majte sa pekne a príjemné sviatky. Aj vám ešte raz. Dovidenia. Ja som si nepýtal občianske ani zdravotnú, lebo keď tam som, tiež mi to nedávajú. Neby ti mali dať aj občansky? Neviem, lebo keď som zbavený svoje právny sa nedáva, ale iba výnimočne. Preukaz poistenca. Tuším, niekde to mám. To sa snad nebudeš chorý. Nikam nejdeme daleko. Tu sú sviatky, chápeš to? Zostaneme len doma. Vypisoval a už prestal. Ako? Ten Fero mi vypisoval a už prestal. Fero? Áno, Prestal ti písať? áno. Ja som aj rád, lebo mi musel také blbosti.
Chýba ti? Ako on? Ti on chýba. Ani vôbec. Ja som veľmi rád, že mi napíše. Bo není môj akože štýl. Ja sa s ním o čom rozprávam. On mi tam posiela fotky z jeho ženy. Potom sa ma pýta, či nechcem ísť do trojky s ním, s jeho ženou. A takýchto veci, ja to nepotrebujem počúvať. On má ženu? No frajerku. Ja tomu hovorím žena. Frajerke. Potom sa ma pýta osobné otázky. Ohľadom mňa aj to mi vadilo. A bol mi prakticky pre mňa cudzí, vieš. A on mi za celý čas, čo ho potom veci uškodil. No, 26. príde asi aj Tomáš. Tomáš? No. Ja som Tomáš. Maroš. Víš, toľko mám detí, že ani neviem, kto čo, jak sa má. 26. No, na jeden deň. Prečo mám tak 4? Keď sa ma pýtaš, ja odkiaľ to mám ja vedieť. Neviem, ja som tak myslím, neviem. Mi povedal, že príde na jeden deň. Teda bol som vo Lani, jeden išiel na záchod a potom zásol svetlo. Potom zvanie som musel vylezť von, lebo nepočul, mal sluchatka. Zvanie som musel ísť von a zapnúť to zvonku. Na slepo. Čo ma nič vyplo? A on mi posvetlo. No. Však ten, čo išiel na záchod, keď som sa kúpal, ja mu krikím, že svetlo nie, akože nevedel zapnúť. Nepočul, tak som musel ísť sám. Kamoška už je v detve. Ako? Kamoška už je v detve. Nerozumiem. Že kamoška už je v detve. Už je Detvy? Áno. A ona pochádza z Detvy? Však som ti to hovoril, bo sme to hľadali na mape. Ako sa tam išli? Vlakom? Autobusom? Nepýtal som sa, ale povedal mi, že buď pre mňa príde brat, alebo vlakom. Ďalej som sa ju nepýtal. Kedy príde? Budúci mesiac. 8. januára, nie? Neviem, ešte sa opýtam. Keď je s rodinou, tak sa jej moc nechcem akože venovať. Keď je s rodinou.
si zapáliť? Zapál si. A otvorí okno? Na obed si dal, áno? Na obed som mal aj na raňajk. A ešte večerné som mal. Keď som býval domové, mi to dávali o 7, o 1 a o 7 večer. A teraz mi to dávajú o 8, o 12 a o 4. To je to hore dole hodinu, nič. Mám tie večerné, by som sa opýtal psychiatričky, či by mi nemohli dávať najskoršie, lebo keď si to dám o 4, o 4 som oťapený až do večera, dokým nedostím. Nech sú mať za sebou. Chápeš to? Tam robili lešenie, či stavbu, sám je Ukrajinec. Že videl si, že to prerobajú. Tam prišli Ukrajinci, všetko z Ukrajiny. Tam sú šikovní. Bohužiaľ tam je vojna, no tak museli tekať sem. A ja som sa s jedným Ukrajincom rozprával, čo tam robil, a on že lepšie tu nie je vojna. Tu je lepšie, že bezpečné. A už som pred Teskom. Dobre, pošli mojho, dobre, jo. Čau. Pošli Senátora, dobre? Dobre, čau, ahoj. Dobre, čau, čau.
musíme ísť sem na Leteska. Mať nejaký... Za môj záchod? Není. Ešte na Machyťov, musím sa nejako vyšťať. Tak čo si sa nevyšťal doma? Však ja som bol. Však vydržím, nevadí. Niekde. To bude, aby si nedostal potom. Keby sa ma pýtal, tak im nerozumiem. Na to? Keby sa ma pýtal, tak im nerozumiem. Však sa na pozru vidia, že som iný. Tu sú zakriky idem. A ja ti triko. Či zastrop dám. No, peš.